Pozdravujem všetkých záhradkárov a pestovateľov zeleniny. Vítam vás na mojom novom kanáli, ktorý bude zameraný na pestovanie zeleniny. Nebude to taký klasický kanál, kde by som chcel nejako rozdávať skúsenosti a rady, lebo zatiaľ ich až toľko veľa nemám. Bude to skôr také, že by som ukázal, čo robím ja, ako to robím, a možno to prekonzultoval s ostatnými, aby som mohol robiť lepšie a inak. No, najskôr by som vám predstavil moju záhradku. Moja záhradka nie je veľká, je menšia, taká vo svahu skôr, takže snažil som sa využiť každý centimeter priestoru. Mám foliovník, skleník, no ale však k tomu sa všetkému dostaneme. No, najskôr tuto vedľa schodov napravo mám také parenisko, kde pestujem napríklad karfioly. Minulý rok tam boli karfioly a boli veľmi pekné, takže na jeseň som to miesto vyhnojil a karfiol tam bude znovu. No, teraz prichádzam do môjho foliovníka. Vo foliovníku pestujem výlučne papriky a paprikové teda produkty. Papriky klasické PCR-ky, Slovakia, kapie, almy, baranie rohy, feferonky a rôzne odrody čili papričiek, keďže mám rád štiplavé. Pestujem ich v týchto nádobách, keďže to miesto je odkopané zo svahu a podložie je taký tvrdý kameň, taký pieskovec, taký zvetraný pieskovec, skoro až skala. Takže v zemi nie je možné pestovať, takže musel som do týchto nádob, ale myslím, že sa tam darí v tých nádobách. No, tuto medzi foliovníkom a skleníkom mám vlastne začína svah. Je tu prvá kaskáda, kde mám 5 týchto nádob, vlastne týchto vaničiek. Mám tam zasadenú cibulu. Cibule sa tam darí, je to na slnku, okolo 30 cibulí je v každom a mal som ich tam aj v lani. Tuto je konštrukcia na rajčiny, vlastne toto vedierko, to som si urobil takú konštrukciu, kde pestujem rajčiny, 4 korene tam mám a pekne sa im tam darí. Potom vzadu za skleníkom mám ďalšie nádoby, na ďalšej kaskáde tam mám cesnak, k tomu sa dostanem z druhej strany. Tam je cesnak, už je pekne vindený, sadil som ho v novembri, takže vyzerá, že by mohol byť. Tuto je vlastne rúra, ktorá ide zo strechy skleníka alebo aj túto foliovníka a zachytávam dažďovú vodu. Snažím sa zachytávať čo najviac tej dažďovej vody. No, toto je môj skleník. Napravo, naľavo pestujem rajčiny, vzadu pestujem uhorky. Darí sa tam aj jednému, aj druhému. Skúšal som uhorky, napríklad aj také ako mexické mini uhorky, darilo sa im, len ich nikto nejako nechutilo nikomu, tak už ich nepestujem. Minulý rok som skúšal pestovať takú rastlinu, ktorá sa volá lufa. Vyzerá to asi takto. Není to banán, je to tá lufa, už taká vysušená. Je to vlastne, vyzerá to ako uhorka, rastie to ako uhorka, do 10 cm veľkosti plodu sa to môže aj konzumovať, aj to má chuť ako uhorka, ale keď to prerastie tých 10 cm, tak sa to už konzumovať nedá, nechá sa to uschnúť do hen takej podoby a to vnútro, ako keby tá dužina, sa dá použiť na umývanie riadu. Je to taká húbka, ako keby umie sa s tým riad, keď sa to zoderie, tak sa to hodí do kompostu. Ja som to chcel vyskúšať hlavne preto, že som čítal, že sa to nebude dať, lebo to má dlhý vegetačný čas, až vyše 200 dní. Ale v skutočnosti je to vegetačne aktívne približne do októbra a potom tam vlastne zastáva ten proces usychania.
Takže keď som to v decembri trhal, tak už to bolo úplne suché. Možno jednu vysadím aj tento rok, len tak pre zaujímavosť. Tam oproti na tej plynovej fľaše, to čudo, to je ohrievač, ktorý používam na ohrievanie skleníka počas chladných májových nocí. Je to vlastne plynový ohrievač určený pre poľovnícke posedy. Ten ventilátor, to som k tomu dorobil ja. Je to vlastne ventilátor, ktorý je na krbové kachle a piecky na rozháňanie teplého vzduchu. Je v ňom, myslím, že sa to volá Peltierov článok, ktorý keď sa zohreje, tak začne vyrábať elektriku a roztočí tú vrtuľu. Takže ja keď to zapnem, tak po chvíľke sa roztočí ventilátor a pekne začne rozháňať teplý vzduch po skleníku. Mám to odskúšané, má to napríklad 3 stupne výkonu, na tom prvom stupni to má spotrebu len okolo 30-40 gramov za hodinu a pri teplote vonkajšej okolo 5 stupňov až 0 to dokáže v skleníku udržať teplotu okolo 10 stupňov. Mám to odskúšané aj pri teplote minus 7 stupňov vonku. Samozrejme na vyššom stupni, na tom najvyššom stupni výkonu, to takisto bez problémov dokázalo v skleníku udržať teplotu 10 stupňov. Táto jama, čo je tu vykopaná v skleníku, tak to je taký pokus o taký experiment, ktorý chcem vyskúšať. K tomu sa ale vrátim v niektorom z ďalších videí. Tuto ďalej mám nasadené šaláty napríklad. Na vrchu tie dve misky mám hlavkový šalát vysadený. Potom tam mám vysadenú semiačka cibule, ktorú budem potom v máji presádzať von. No, tam mám jarnú cibulku a metu, tuším, alebo medovka, to je, neviem už teraz. No, presunieme sa von. Toto tu je udiareň. Vedľa udiarne tie vyvýšené záhony, na tomto prvom boxe je vysadená cibula, v tom menšom strednom bude kvopor a na tomto ešte neviem, čo dám. Toto je taký foliovníček malý, s tým ešte nemám žiadne úmysly. Tuto je kanadská čučorietka, tá pekne rodí v lete, len ju treba ochrániť pred škorcami. Tu je už spomínaný cesnak, pekne je vindený, už na nejakých 15 cm. Cesnaku sa tu darí, takže mohlo by z neho niečo byť. No, presunieme sa na druhé poschodie záhradky. Tento zelený plot tu musí byť, lebo keby tam nebol, tak vysoká by sa mi raz, dva postarala o úrodu. No, tu je pohľad na foliovník a skleník z hora. Tu predo mňou toto je, volá sa to mobilný minifoliovník. Obkúkal som to na internete, je to výrobok alebo výmysel jedného záhradníka, pána Petra Lebiša z Boskovic, ktorý ho vymyslel a urobil. Je to vlastne z kary rohože urobený taký štvorec plus strecha a obtiahnutý stretch fóliou. Dá sa na to zavesiť, myslím, že 15 alebo 16 tých samozavlažovacích truhlíkov a v tých truhlíkoch sa dá pestovať všeličo. Aj rajčiny, aj papriky, aj uhorky. Ja v nich mávam celer, pekných 5 buliev mi tam dozreje, vyrastie. Mávam tam kaleráb, 10 kalerábov veľkých ako pesť, tam dokáže narásť. Takže má to také všestranné využitie. Má aj takéto dvere, ktoré sa dajú otvoriť. Dá sa dostať donútra. Vnútri je normálne teplo ako vo foliovníku. A ja ešte zvyknem na zem položiť jednu nádobu s tou konštrukciou na rajčiny a
mám tam na začiatku sezóny, keď ešte není tak teplo, tak mám tam jednu tú nádobu s rajčinami. V týchto truhlíkoch mám nasadené už cibulky, sadzačky, len ich tu mám, aby na ne popršalo trošku. No, na túto prvú kaskádu sa chystám dneska nasadiť cibulu, šalotku a mrkvu. Budem to sadiť tak, že jeden riadok mrkvy, jeden riadok cibule. Tieto dve plodiny sa vraj majú radi, tak uvidím, čo to urobí. Ešte som to nikdy tak nerobil. Tuto mám palice na fazulu, tyčkovú vysokú fazulu. Mávam ho tam každý rok, darí sa jej tam, takže bude tam aj tento rok. Tuto budú 4 tieto vedierka, v ktorých sa chystám. V jednom bude mrkva, v jednom bude petržlen a v dvoch bude pór. Videl som to, že sa to dá v tom pestovať, chcem to vyskúšať, uvidím, možno, že sa zadarí. Tuto ďalej mám už pripravené pre výsadbu hrášku, ktorý budem čoskoro sadiť. Hrášku sa tu celkom darí, takže vysádzam ho každý rok. A aj tento. V tejto strednej kaskáde je nasadená cibula s cviklou, tiež tak na striedačku, jeden riadok cibule, jeden riadok cvikle. Tiež som to tak spravil prvýkrát. V tejto poslednej kaskáde zatiaľ nemám ešte vysadené nič, tam ešte sa rozhodnem. Tuto za plotom je nádrž na vodu. K tomu sa ešte dostanem za chvíľku, len som chcel ukázať, kde sa tá nádrž nachádza. Tu dole vedľa foliovníka mám nádobu, takú vaničku tiež, kde mávam hokaido tekvicu a pekne sa po tej rohoži ťahá hore. Je to slnečné miesto, tak sa tej tekvici tam darí veľmi dobre. No, teraz idem nasadiť tú mrkvu aj s tou cibulou. No, tu sa zastavím. Tu by som chcel ukázať, ako zachytávam vodu. Využívam aj strechu skleníka. Mám tam taký žliabok, z ktorého som si vyviedol na druhú stranu, kde mám tie sudy, rúru, a tam mi tečie voda, keď prší. Zachytávam aj z foliovníka, aj zo skleníka. No, tuto mi ide zo skleníka voda. A na foliovník som si takisto vyrobil, alebo dal vyrobiť také dva žliabky z plechu. Žlaby také. No a pekne tá voda ide do jedného suda a do druhého suda. Ono, keď prší, tak tam niečo naprší. A ja sa snažím na to polievanie využívať hlavne tú dažďovú vodu. Tá sa mi zdá ako najlepšia. No, mnohí sa ma pýtajú, akú zem využívam, keď sadím a v čom pestujem. Tak v skleníku mám zem takú, akú tam mám stále, akurát po sezóne ju vždycky poriadne vyhnojím, buď konským alebo krávským hnojom. Mám prístup aj k jednému, aj druhému, takže není problém.
A čo sa týka pestovania v nádobách, tak používam substráty. Používam buď substrát z Mountfieldu, univerzálny záhradnícky substrát, alebo substrát od firmy Florcom. Je to substrát s hydrogelom. Kto neviete, tak hydrogel to je taká látka pridaná, ktorá absorbuje vodu, ktorá má takú ako keby nasiakavosť, ako keby špongia. Používam to viac menej v tých menších truhlíkoch, lebo keď sa to poleje, tak ten hydrogel tú vodu lepšie drží. Takže používam to takýmto spôsobom. Potom ešte používam takú, neviem, či je to hnoj alebo kompost, ale je tu nedaleko jedna stará maštal, ktorá sa už nejakých pár rokov nepoužíva. Volakedy tam býval pravidelne sezónne ustajnený hovädzí dobytok od jary do jesene, keď sa pásol po okolitých lúkach. No a na podlahe tej maštale je vlastne zem, ktorá je pomiešaná s výkalmi týchto zvierat hospodárskych a je to už také vyzreté, prezreté a celkom dobrá tá zem je, dobrú konzistenciu má, je celkom úrodná, no a hlavne je tam dosť a hlavne je zadarmo. Takže chodím si ju tam pravidelne brávať. Ešte by som sa vrátil k tej dažďovej vode, ktorú zbieram, zachytávam. Tak hlavne zachytávam ju do tejto nádrže 1000 litrovej z okapovej ríny, na ktorú pripojím taký medzikus. Teraz je to odpojené na zimu, ale čoskoro to pripojím. No a keď prší, tak z celej plochy strechy sa tam zachytáva dažďová voda. Tu mám nádoby, v ktorých pestovávam fazulu, nízku kríčkovú fazulku. Mám to tak každý rok, darí sa jej tam, tak bude tam aj tento rok. Tuto mám medovku, to používam do nápojov. Tuto je taká zvláštnosť, čo mám od vlani, volá sa to, že kola. Má to takú arómu kolovú, keď sa to podrví do nápoja, tak to vonia po kole. Vyzerá, že začínajú vyháňať mladé lístky, takže asi to ožije aj tento rok. No, v týchto truhlíkoch mávam zasadené rôzne bylinky, ktoré využívam do varenia. Tuto mávam rajčiny, také nízke kríčkové, balkónové, to len tak narýchlo si otrhnúť. Tuto tiež bylinky. No a dostanem sa teraz k tej hornej nádrži, ktorú som ukazoval, keď som bol na poschodí záhradky. Do tej nádrže prečerpávam vodu z tej prvej, keď sa naplní. A túto nádrž mám ako takú zálohu. Keď sú prázdne súdy, že dlhšie neprší, tak zhora to pustím samospádom a pekne si tie súdy ponaplňam, aby som mal na polievanie. Minulý rok pršiavalo v lete, tak som s tou vodou nemal problém. Uvidím, aké bude toto leto. Toto je pre dnešok všetko. Na záver snáď ešte jedna taká zaujímavosť. Dneska je 6. marca. Vonku je pekne slnečno, robí sa v záhradkách, sadí sa, po snehu ani stopy, po zime ani stopy. Zámerne som nechal kameru v tomto uhle pohľadu, lebo našiel som jednu fotografiu, ktorá je presne v takomto istom uhle pohľadu robená, akurát vzadu nebol foliovník, ale bola tam ešte dreváreň. Fotografia pochádza tiež zo 6. marca, ale roku 2007 a rozdiel v počasí, aký bol dnes a aký bol
vtedy v tých rokoch posúďte sami. Prajem pekný deň.